Alec Baldwin počas natáčania nechtiac zastrelil kameramanku a postrelil režiséra. V Bratislave chcú obmedziť nočný život a samej vydáva novinku z dubajskej púšte s tajomným dievčaťom. Dnes vo veku 59 rokov zomrel herec James Michael Tyler. Ten nás dlhé roky bavil ako barman zo seriálu Priatelia, ktorý nevedel zbaliť Rachel. Vítaj pri dnešných Fresh News. Herec Alec Baldwin momentálne prežíva najťažšie chvíle svojho života. Počas natáčania filmu Rust nechtiac zastrelil kameramanku a postrelil režiséra filmu. Smrtiacu zbraň mu podal rekvizitár s tým, že mala byť vybitá. Zdroj z jeho prostredia pre People povedal, že herec bol dlhé hodiny po tragickom incidente hysterický a bezútešný. Baldwin sa plánuje stiahnuť do úzadia a údajne zrušil všetky svoje budúce filmové a seriálové projekty. Kameramanka Hutchinsová pochádza z Ukrajiny a začínala ako investigatívna reportérka v Európe. V roku 2015 ukončila štúdium v americkom filmovom inštitúte a v roku 2019 bola jednou z vychádzajúcich hviezd kinematografie. Podľa najnovších zistení sa ale tragédii dalo predísť. Denník Los Angeles Times informoval, že štáb filmu pre zlé bezpečnostné podmienky opustilo ešte pred osudným dňom viacero jeho členov. Na pliaci už predtým údajne prišlo k dvom neúmyselným vystreleniam. V daných prípadoch strieľal dvojník Aleka Baldwina. Prejdeme k veselšej téme. Nádherný mužský orgazmus, ale aj sexuálna terapia, ktorá pomôže lesbickému páru. Stojí seriál Sex, Love and Goop za tvoj čas? Vo štvrtok na Netflixe pristála horúca novinka o sexe, ktorú produkovala známa herečka Gwyneth Paltrow. Ide už o druhú sériu z dielne jej vlastnej firmy Goop, ktorá je spojením internetového obchodu s lifestyleovým blogom a sexuálnou poradňou. V šiestich epizódach účinkuje 5 odborníčok na ľudskú sexualitu. Tie slovne aj prakticky pomáhajú párom objaviť vlastnú sexualitu. Snažia sa ponúknuť celistvú odpoveď na otázku, čo tebe spôsobuje slasť, pričom sa usilujú dať ti rady, ako tú slasť pravidelne aj dosahovať. Ak teda fičíš na vlne seriálov ako Sex Education, nájdeš si to svoje aj v tejto novinke. Viac sa dočítaš v článku na našom webe. Link je v popise. Pri filmoch ešte zostaneme. Matka v Bratislavskom mestskom parku nedovolila štábu HBO, aby prekazili narodeninovú oslavu jej céry. Filmárom nestačilo ani povolenie. HBO aktuálne natáča prvý pôvodný slovenský seriál, ktorý diváci uvidia na HBO Max. Zhruba o 10. hodine chceli filmári nakrúcať aj na detskom ihrisku pri kaviarni Domček Medická a ľudí poprosili, aby odišli preč. Väčšina ich hneď poslúchla, no Američanka Didi, ktorá mala na mieste dlhoplánovanú oslavu tretích narodenín svojej dcery, sa rozhodla zistiť, či sú naozaj povinní opustiť priestory. Ukázalo sa, že štáb má povolenie natáčať, no nepíše sa v ňom nič o tom, že má exkluzívne nárok na akúkoľvek časť medickej záhrady. Ľudia z detskej oslavy a štáb sa teda snažili nájsť nejaký kompromis. Zvažovali, že by sa deti hrali potichu vzadu a filmári by natáčali v kaviarni. Nakoniec však túto možnosť vylúčili a štáb si radšej počkal približne do 12. hodiny. V Bratislave chcú obmedziť nočný život. Po 10. majú byť terasy zatvorené a všetky podniky majú zatvoriť naraz. Nočné podniky ponovom budú musieť cez víkend zatvoriť o 3. hodine ráno. Terasy podnikov budú môcť byť otvorené do 22. hodiny počas týždňa a do 23. hodiny počas víkendov. Novým všeobecným záväzným nariadením chcú obmedziť aj otváracie hodiny prevádzok s jedlom. Tie budú môcť byť otvorené najneskôr do polnoci. Podľa majiteľa klubu v centre Bratislavy ide o novinky, ktoré budú pre podnikateľov v tomto biznise likvidačné. Odhadom prídu až o polovicu tržieb. Je to zlé rozhodnutie, hlavne v čase covidu, kedy už tak gastro trpí enormne a prohibície ešte v živote nič dobré nepriniesla. Samotná starostka Starého mesta sľubuje, že do tvorby nových pravidiel zahrnie aj majiteľov prevádzok. Prísne otváracie hodiny majú začať platiť od začiatku budúceho roka. Poďme k športu. Mike Tyson bude údajne zápasiť s Loganom Paulom. Kedy by sme sa mohli dočkať ich zápasu? YouTuber Kim Stark informoval, že podľa zdrojov sa zápas medzi dvojcou údajne uskutoční vo februári 2022.
O zápase medzi youtuberom Loganom Paulom a Mikeom Tysonom sa pritom šepká už dlhší čas. Logan Paul pred niekoľkými mesiacmi zápasil s Floydom Mayweatherom a na nohách sa dokázal udržať celých 8 kôl. V júni sa preto vyjadril, že pokiaľ dokázal pri Mayweatherovi prežiť bez knockoutu, zvládol by aj Tysona, ktorého označil za príliš starého. Industriálny priestor, premyslené jedlo aj lákavé drinky. V novom gastrokoncepte Werk nebudeš vedieť, čo skôr ochutnať. Hľadáš nové miesto v Bratislave, ktorým by si ohúril svojich priateľov? Zámier do historickej budovy Jurkovičovej teplárne v Skyparku. Novootvorená reštaurácia Werk si ťa získa svojou atmosférou, funkčným priestorom, skvelým jedlom a priateľnými cenami. Nehráme sa na nejaký fine dining, máme medzinárodnú kuchyňu, z každého rožku trošku, či už tá Ázia, Mediterán, Ďaleký východ, nejaké slovenské prvky. Není to žiadne poš, naozaj cena value for the money. Vo Werku zažiješ Bratislavu z trochu inej perspektívy ako doteraz. Či už hľadáš miesto na drink, priestor, odkiaľ môžeš nerušene pracovať, alebo si chceš vychutnať gastrozážitok. Ponúkame aj ten denný rozmer, že tie raňajky, lunch menu, večerné ambiente. Špecificky sme tým, že naozaj máme otvorenú kuchyňu, takže hostia vidia, že čo sa deje v tej kuchyni. Pre ľudí, ktorí sa chcú zabaviť pri hudbe, pripravil Werk špeciálne štvrtky, piatky a soboty v sprievode DJ setu. No a okrem klasického menu ponúka Werk aj alternatívu biznis obedov. My s Refresherom sme sa sem prišli pozrieť v deň oficiálneho otvorenia prevádzky a musíme priznať, že sme zostali dlhšie, ako sme plánovali. Celkovo to tu na mňa pôsobí takým londýnskym vibom, keď ťa usádzajú teda hostesky a prichádzaš do reštaurácie, takže cítim sa tak trocha zahranične dneska v Bratislave. Werk môžeš sledovať aj na ich facebookovom či instagramovom profile, kde sa dozvieš všetky novinky a plánované eventy. Tak čo, vidíme sa tam? Pondelkové Fresh News sú na konci. Všetkým Aurelom želám všetko najlepšie, dnes máte meniny, no a my sa vidíme na budúce. Čaute!